Takže čaute ľudia, ja som Rodrz. Dneska si povieme týždenné zľavy, čo budú v GTA Online. Nasihnutý tento týždeň bude auto Albany Caloket XL. Po Santos Carmite bude auto Lamparady Tropos Rally. Keď ste ho získali, musíte byť top 3 v karmítových závodoch. Ďalšia zľava je na MTL Brickey 6x6 plus upgrady. Tento týždeň budú zľavy na Mobile Operation Center plus upgrady. Ďalšia zľava je na Benefactor Terabyte plus upgrady. Ďalšia zľava je na D-Classer Imperial LX, Classer Tulip M100. Classer Walton L35. Ďalšie zľavy sú na Fister Comet S2 Cabrio. Ďalej tu máme Fister Glover. Ďalšie auto tu máme True Fate Nero. Posledné auto tu máme Overflow Zeno. A posledné auto tu máme Villard Eudora. U Simeona sa budú tento týždeň nachádzať tieto autá. Vidíte, na čo sú tento týždeň double peniaze. Takže z tohto videa to je všetko a my sa vidíme zase na budúce. Čaute.